Ahojte všetci, moje meno je Sam, som špecialista na formulácie v spoločnosti Valentus Global a dnes budem hovoriť o produkte číslo 1 na podporu chudnutia v noci, Total Carbs PM. Takže bez ďalších okolkov, poďme na to. Takže čo je to Total Carbs PM? Total Carbs PM je kapsulový produkt zložený z prírodných bylín, ovocných extraktov, alkaloidov a aminokyselín. Bol navrhnutý tak, aby pomáhal udržať túžbu po hlade na uzde, kým spíte, pomáha pri regenerácii a znižuje úroveň stresu, aby doprial telu pokojný spánok, a to predovšetkým v súvislosti so spomínaným hladom. Tento produkt obsahuje 5 kľúčových zložiek, ktoré pomáhajú pri tomto procese. Poprvé, obsahuje výťažky zo zelených kávových zrn. Výťažky zo zelených kávových zrn sú prírodným alkaloidom, ktorý obsahuje kyselinu chlorogenovú, o ktorej sa preukázalo, že podporuje normálnu hladinu cukru. Navyše znižuje nutkanie dopriať si neskoré nočné občerstvenie, čo je skutočný problém pre tých, ktorí sa snažia efektívne riadiť svoju váhu. Aby sme tomu pomohli, pridali sme do tejto zmesi výťažok z listov moruše bielej, pretože môže tiež pomôcť podporiť zdravú hladinu cukru v krvi. Ak je táto hladina nevyvážená, spôsobuje častú túžbu po sladkom občerstvení v neskorých hodinách. Na uľahčenie kvalitného spánku sme zaradili výťažky z listov červenej maliny, ktoré obsahujú antioxidanty a tie prispievajú k funkcii obehového systému a funkcii svalov. To prispieva k stavu hlbokého spánku. Telo tiež znižuje zbytočnú aktivitu kostrového svalstva a tráviaceho systému počas odpočinku. Aby sme podporili prirodzený nočný regeneračný proces tela, zaradili sme galangal, bylinu pochádzajúcu z južnej Číny, ktorá obsahuje antioxidanty. Ďalej sme pridali aróniu čiernu, ktorá taktiež obsahuje antioxidanty bojujúce proti voľným radikálom. Voľné radikály sú nestabilné molekuly, ktoré vznikajú ako výsledok produkcie energie v bunkách. Príliš veľa voľných radikálov môže spôsobiť oxidačný stres a dostať naše telo do nezdravého stavu. Nakoniec sme pridali L-teanín, aminokyselinu, ktorá preukázateľne podporuje odolnosť organizmu voči stresu. Ide o základný prvok pri príprave tela na spánok, pretože napomáha prirodzenej relaxácii. Produkt Total Carbs PM je teda skvelým doplnkom k vašej nočnej rutine, pretože slúži ako užitočný nástroj pre tých, ktorí bojujú s chuťou na neskoré jedenie a majú problémy s uvoľnením sa po náročnom dni. Ja ďakujem všetkým za sledovanie a dúfam, že sa vám páčilo dozvedieť sa o tom, prečo je Total Carbs PM taký efektívny a pohodlný na užívanie a ako môžete využiť jeho výhody. Nezabudnite si pozrieť ďalšie naše produktové videá, kde sa dozviete viac o tom, ako vám Valentus Global môže pomôcť stať sa svojím najlepším ja. Majte sa.